Kategória do 164 cm. Pardon. Dobre, na prvé oko číslo 59, Barbora Jakabová. Barborku poznám z Instagramu, pozriem sa na jej fotky a u mňa bumbác, určite. U mňa víťazka, trošku tie nôžky dole na kolenách, ale pekný tvar, krásne plavky, pekný výzor, čiže u mňa 59 určite vyhráva. Do top trojky posúvam ešte číslo 44 a Viktori Nadevu, to je tá úplne vpravo, ktorá vybehla teraz na pódium. Čiže na prvé oko hneď tieto tri viem trafiť. Aj keď hovorím, že svalovo a čo sa týka prácov, tou, ktoré ste museli sa dostať do tejto formy a do tejto pozície číslo 72-59 a nejaký súboj medzi 44 a 54. Kočky na stranách 21 a 114, nemáte takú dobrú formu, chýba vám ešte svalový objem, trošku možno 21, možno veľmi pekné plavky, zaujímavé, ale pozri sa na to brúško. Sleduj zadok, stehná, tam chýba separácia, chýba tam náznak, hamstring, kvadriceps, lítko, všimni si pomer svalov alebo objem, obvod, lítko, dole koleno a ešte nižšie pod tým, hej? Oproti ostatným dievčatám, aký to má mať tvar. Dobre, pozrieme sa na hamstring, ktorá to má, dobre, sú v strede, nádherná poza, sledujte, ako pekne stojí, modré plavky, do večka, urobený chrbát, usučky pás, pekný gulatý zadok. Franto, ktorá je tvoja víťazka, hovor. Chvíľka. Švorcová, no Ježiši Kriste, no Švorcová. Opatrne, musíš opatrne, Franto hovor, ja som typoval. Barbora Jakabcová, to je 54 a 72 je pre mňa top 3. A ešte 54. Vedle ní hnedka. 4, 5, 4. Jo, áno, 44. Ale 54 má lepšie nohy. Áno, taká plnejšie. Jo. Barbora, rozťahni ramena! Tak! Výborné. Toto je pre mňa akceptovateľná top 3. 44, pozri sa ako ťažie genetiky zadku. Šup tú ričku von. A je lebo je narodená, pozor, nie je urobená. Hamstring tam chýba. Ale umí to pozvanie. Umí. Barboru to pozná už minulého roku. Možno by... Chýba v ramene trochu. Jo. Pozri sa, kvíze, Barboru, usúčky pás. Ale tam u tej pravé úplne, tak ako si mi nelíbí to pozvanie. Jo, ešte ich nemá. Hej, to je súťaž, že som 72. A to je, počkaj, nepoznám tú kočku. Viktoria Naďová, Viki. 44 krásne pozuje. Jo, má to v sebe. Předpisovie. Předpisovie, jo, předpisovie. To sa mi líbi, mne taky. Dobre. Pekná trojka, neviem, kto to vyberala, hodí sa mi tam. A ešte 54, má pekné pozovanie zo zadu. Keď sa... Teď vyhral 44-54, bych si rád... Áno, súboj. 4-4-5-4! Skúsme. Uvidíme, či nás niekto bude počuť. A 72 vyhral. Jo. Ale top 4 je v strede. Top 4 je v strede. Áno. Aj, čiže máme, že... Výborné, dáme 4-4, 5-9 a 72. Poďme, top 4, bum. 72. Áno. To je možno súbor farieb teraz asi, vieš, že ktoré... Áno. Že ktoré plavky sú krajšie. Ktorý odstín. Modré. 72. Výborné, výborné. A 44 ešte. A 44. Výborne, ďakujem. To bol môj tip. Dobre, máme top 4. Aby ste pekné. Toto je vynikajúce top 4, podľa mňa asi. 44 umie nejlíp pozovať. Tak sa nejlíp. Alebo sa ti nejlíp páči. Nejlíp sa ti. Dobre, pozrieme sa, ktorá má narodený zadok. Urobený. To uvidíme, jak nás sa utočí. Sledujme teraz túto strednú babu, 54, pozri sa, ako začne pozovať. Bum. Aha, uzučky pás, široký, veš, po pozovaní, sleduj. No áno. A pekne tie ramená. A napriek tomu, že hamstring je trošku uchádza, nie? Tak akože všimla, že... Ale umí to prodá. Jo. Ale top 4 je, áno, top 4 je pekná. Už nám lepší hamstring je tá 54. Jo. Ale celkovo, ako, keď sa pozrieš na ňu kompakt, tak ale formu ešte aj tak by som stále, ja by som ešte, nie tam pol kila, ešte. A teď ste vidieť tam. Áno, je vidieť. 44 sa na tom dala záležet, ale za 4 rozšišku. A my dostávame sa na to, že keď kráčate smerom od rozhodcov dopredu. Veľmi ladne. A ty pulky tak. Áno. Netřebo, ať sa to tam prevoluje krásne, to drží. Áno.
vyzdrčiť ten zadek. Musím držať tú riť, jo? Áno, presne tak. Výborné. Takže, dobre, skúsme tipnúť top trojku. Alebo teda, povedz víťazka, ktorá by mohla byť tvoja víťazka praktika? Teraz tak nejdy pusmie. Z tých tří favoritek mi. A ta 72 mne přijde taková teďka, tak ze předu. Taková, pěkně to prezentuje, pěkně se hýbe. Ale ta kombinácia tam je 4-4, 5-4, 5-9 a 7-2. Áno. Ani jedna z tých sa nemôže nejakým spôsobom hnevať, že bude prvá, druhá, tretia, štvrtá. Vidíš, moje první trojka, 72, 54, 44. Jo. A když to vemu do mýho detailu, jo. A ty baví se otočej k nám zády, ano. A jdou zpátky, tak jediná 44 se dokáže dát na to pozor. Tak. Dá si to hlídat. Jo, chápem. A jelikož drží taktiku, tak kdy bych to dal. Áno, mne sa napríklad ale ako silueta sa mi páči 59-ka Barbora. Áno. Má krásne, to teličko má nádherne urobené, ale boha, kilo musí ísť ešte dole z tých nôh. A to bola v nejaké iné kategórie ešte. Nie, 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 ona bola bikina a pamätám si minulý rok, pred dvoma rokmi som... keď som robil prvýkrát ten komentár, tak som písal textík, ale držala sa to, ale vyzerá veľmi pekne, páči sa mi hodne jej plavky. Prečo to... No, ja neviem, či... Kde je problém? Prečo má problém organizátor povedať, že pre tento rok budem preferovať pre túto kategóriu takýto... To nie je organizátor, to skôr federácia. Moment, Milo je pre mňa človek, ktorý Rigo. Má čo povedať, Rigo. No? Áno, môže čo povedať to... A to nie je organizátor, ale je prezident federácie. Ale on môže povedať, aký je to trend, aký to no, trend. No hej, všetko to má povedať. Nie mi nepovie, že sa nemôže povedať na Grand Prix Slovakia povedať, že trendom pre tento rok, pre túto kategóriu bude toto a toto, lebo to neberiem. Po celý rok, nejenom na jarní a pozimní čas. Taký by se dalo. Čo 21? Na mňa má málo svalové hmoty a... Ešte málo pripravená. Prosím? Jo, a to vyšší junior. Tak tam je ešte aj to, že až taká úplná tvrdosť u tých junioriek. Ale tak keď sme videli kategóriu predtým, tak... Vidíš, že má trému holčina, jak se celá jakoby střese. To každým závodem odpadne, to bude úplně v pohodě. Je to pěkný, příjemný projev a ještě na sobě zapracovat. Ještě to je, co by som ja povedala, ale tiež nevím, či sa tomu rozumiem, ale že juniorky nech nerobia zo seba staré ženy. Chápete, čo myslím, že zvolte ten make-up taký, akože skôr dievčenský, skôr fresh, nerobte zo seba, nedávajte si flitre na oči, ťažké, rúže, neviem aké, akože skôr také by to malo byť, ja neviem, také ešte také, svieže proste, ale nevolte ťažké farby. Na podiu je Dominika Špirková, 44. Páči sa mi, ako má vysoko vyťahnuté tie plavky a tak... Mne sa páči, ale ona by bola presne ten tým, že trošku by som zvolnila v tom líčení. Líčitáme ti líčenie, ale prezentáciu chválime, lebo úspev... Veľmi pekná. Pekná. Pripomína mi tú Reku Počaj, Maďarku, neviem, čo si pamätáte. Poďte na broňu, za mňa národinný pás, 100 ťažíš, je to, ako ja to vidím, hej. A stehna sa to dopracovať, ale krásna posa sa zadu, proste ten úzočky pásti, robí niečo z teba, čo ťa posúva niekde úplne inde. A to Včko tam môžem pekne roztáhnuť, má takú prezentáciu zase, postaví sa ladne, doleva doprava, pekná kuze, ty kroky sú pekný, zvižný. Tu si čo povieš na modré oči, červený rúž. Som povedala, nie, babi, bože, prečo to robíte? Pozrite, nie, prosím vás. Čo im odporúčime, čo by sme zmenili? Tak ja som neni odborníčka na make-up, dobre vieš? Dobre, skúsme povedať, máš odsúťažené, čo by si povedala, že by si urobila inak? Nemusíš byť
odborník? Ako by si to spravila ty? Odfoďte sa, nalíčte sa, odfoďte sa a musí to vyzerať prirodzene. Nesmie vás tam nič rušiť, nesmie... Proste nemôžeš mať aj výrazné oči, aj brutálne výrazné pery, lebo ani na tom pódiu to nevyzerá dobre, potom sú to kolotoče. Napríklad tá 39, čo tam biela, to bolo presne úvozovka, ten trend, nijak nenamalovaná, až to vidieť ako taká tá mladá holka. Ja by som trošku ale pridala zase, lebo to sú mi dva extrémy, že jedno sú litre na očiach a druhé bolo takéto úplne, tak vyzeralo to tak naho, že niekde v strede by som zostala. Napríklad tá 72, trošku by som pridala rúžu a príde mi to pekné. Ale v litre na očiach babi a ešte blondína, vieš, že to je také, tie vlasy ti odpečie to svetlo a potom všetko je kontrastné zrazu, vieš, a nepríde ti to, nepozerá sa na to tak dobre, ako napríklad aj na túto babu. Vieš, že tam ti nič nejak vadí, ti nevadí, ale pozrieš na tie v litre na očiach a... Mne sa veľmi páči. Decentné, vôbec si nevadia. Pozrieš, aký tak dobre vyzerá zo zadu. Ale ona mi príde v tých černých taká stratená. Neviem, možno tým, že má tmavé vlasy, vieš, že celá je taká tmavá. Akože je iná. Vyzerá luxusne oproti ostatným, ale menový parameter, čiže... Barbara, vyzeráš luxusne, zapíš si teraz. No to je to pochvala. Dobre, 72 je Viktória Naďová. Ona sa mi páči napríklad. Vôdza je decentná prezentácia tejto, čiže pomalá, precítená, koketná by som povedal. Franto, čo povieš? Áno, presne tak. Tak chúdze, zase ja hodne koukám na to, jak ty babi chodí, jak ten zadek tam pracuje. Jestli sa tam přese jenom tak, anebo sa tam prevaluje pěkně, pevne. Tak máme ďalší prvok. Buď tam stojí, alebo sa prevaluje. No ale ja, toto by bola aj víťazka pre mňa asi. Jaj? Prepáč, ale áno. Ja si pamätám napríklad tú 59 z minulej sezóny, alebo predminulej. Ale toto sa mi páči. Dobre, keby si mala vybrať top 3, koho by si vybrala? Tak 72, 44 a 54 asi. Ja by som kľudne povedal, že aj 59, keď si zvolia mekšie baby, ak si zvolia v predchádzajúcej kategórii mekšie baby, tak podľa mňa musia, potom ona musí vyhrať. Jak povedia, že chcú mekšie dievčatá. Pokud áno, tam sa tiež nebudeme príliš na to, ona není až tak pripravená, ty řekl. Takže počkáme si na nejšiu kategóriu a podľa toho môžeme to zvolať. Uvidíme potom, áno. Lebo pri menších zikoch... Ale v tej maličkej kategórii tam nebola meká baba, tam bolo... No, pri men's fyziku sme videli, že vyhrávali atleti, volejbalisti. Akýkoľvek názvak osvalenia bol stiahnutý dole, to boli 4. 5. miesta. Ja som zvedal, čo to bude pri týchto dievčatách. Že... Potom tá baba s číslom 69 v tých malých bikinách by tu ani nebola vo finále. Lebo to je niečo, čo je úplne niekde ide. Hej. Dobre, takže 44, 54 a 72. A uvidíme, ako Barborku posunú rozhodcovia, či to bude buď prvé miesto, alebo 4. miesto, lebo... Buď budeš prvá, alebo štvrtá, alebo potom nezapadáš do konceptu týchto dievčat. Aj keď 54 na mňa úplne dievča. Veľmi úsučký pás, narodený akože od prírody geneticky vyformované tieličko. Ale má formu lepšiu, ako má Barbora prvá. Hej, broňa je trošku stiahnutejšia, a keď si plný stav nôh, to je rovnaké, to je prežek úvod. Od si to brucho písa štvorky, je o mnoho lepšie. Tak. Čiže sme zase o tom, Barborka už minule som ti to povedal, ale... Proste keď... Jo, stiahneš kilo, to je kilo, to je maximálne kilo, kilo a pol, dáš dole, boha, si jak úzky. Škoda. Anebo to jenom proste skvalitniť, ať je tam tá väčší ústota tých svalov, jenom na to zapracujú. Ja som ho nevidela, pozrieme. Ale zase, ja když kouknu na tie jej ramena, 59, tak krásne drží, nikam je nevyskrkuje, je to prirozený, pekný. Takové správne držení tela, tak je má byť. Neviem, či to není, vieš, že tie baby, ktoré majú lepšiu formu, tak trošku musia vystrčiť to rameno, lebo je menšia, vieš? A ona tým, že není až tak pripravená, že je väčšia rozmerovo, tak nemusí sa nadrapovať. Ja, ako keby. Má tú kostru správnou. No, takže keby bola stiahnutejšia, to by sme videli, že ako to vyzerá pekne, len treba s tým pošpekulovať. Dievčatá, dobročenie pre vás, že buď to zoderiete ešte viac, čo by bola škoda, alebo sa posunete do kategórie hore. Ale zase, keď nechcete skákať a hýbkať a robiť sportmodel, tak je to to, čo asociácie chýba. Čiže chýba tam
kategória bikini 2, ako keby osvalenejšia bikina. Ale zase, když my sa upřednostňovali také svalnaté bikini, kam by to zase vedlo? Jasné, ale treba tým dievčatám povedať, že vy nie ste zlé. Vieš, že, lebo oni teraz z toho môže ona vyhodnotiť, že a skončila som štvrtá, tak asi som fakt na piku. Ale to neznamená, že na piku, vieš? Toto je, mi je, treba povedať, že pripravená krásne, zjav, všetko, takže buď vyššia kategória, lebo to, vieš. Alebo to nejaká trocha plnejší, zariskovať, vyskúšať, co to udelá, jak to bude vypadat. No a, tak, pohlažovať. A hlavne záleží, když by tam byli všechny rovnáké, ako byla ta 69-67, zase by sa to už inak hodnotilo. Taky to záleží, kto jak tam přijde. Ale málo je to. Ja sa skúsim posunúť ďalej a idem sa opýtať Libuši, čo si myslí, aké bude prvé, druhé miesto? Priateľa, pri mne je Libuša Kožinková. Libuša, ktoré je prvé miesto pre teba? No, ťažko povedať. Nie, ťažko, musíš povedať presné číslo. 44 alebo vedľa 54, tak nie. Dobre, 54 to nebude, takže? Áno. 44. Pre teba? 44! Dobre, Domi by Domi hovorí 44. Minimálne asi kvôli plávkam predpokladám. Dobre, takže ja som si povedal, že Jakabcová môže kľudne atakovať to prvé miesto. Výborné. Ja som to znova trafil. Hovoril som, že tá Jakabcová to proste vyhrá. Bum, bát. Asi 50 a 50 vina, že to bude. Že budú tady tým trendem, aby nebyla moc osvalená. A keď 44 je... Tommy by Tommy povedala, že to bude prvé miesto. By Tommy a by Tommy sa tiež rozumie kráse. Ale... No, tak ja by som 44 určite. Ja som hovoril, Rusina to vedel. VVV, Michal Rusina, fotografii, to je, ja som už multi, ale nie, že som len trendsetter, ja môžem robiť celú súťaž sama, ja to natipujem. A nepotrebujete mať 5 ľudí, boha, vieš, koľko ušetrem na jedle. Počuj, a rozhodcovia majú aj nejaké odmeny. No. Nemaj nič, ešte ja, sa ja sami doplácajú. Rigo, Vilo, že vraj si doplácajú sami, to nie, toto Vilo, Rigo, toto nie. Nakoniec, ja som tu trendsetter, lebo Mirke nakladáme, že nemá formu, ale tak sme to trafili, tak to má vyzerať. Výborné, ja sa pokúsim ísť, hej, Marek, keď pôjdem do backstage'u, no a myslíš, že to bude mať signál? Pôjdeme do backstage'u, opýtame sa víťazke, či si myslela, že vyhrá. Skúsime Barboru. Výborné, idem si ju odchytiť, uvidíme, čo povie, aké budú emócie. Priateľa, ja čakám pri backstage, alebo teda pri podiu, a kedy Barborka skončí a budeme chcieť vedieť, aké má emócie. Dúfam, že máte dostatočný signál, respektíve Karajs. Dúfam, že sme online a že tam vidíš zvuk. Marek! Prosím ťa, pozri sa teraz, vidíme, áno, super, máme na monitore taký signalizátor zvuku a chcem vedieť, že Barborka ide teraz môjim smerom, skúsim vyzvihnúť a opýtať sa, ako sa cíti. Má široký úsmev. Barborka, počkaj. Ako sa cítiš? Super. Ako veľmi? Moc. Nečakala som to, bola som veľmi sklamaná, lebo som dosť zavodnená. Ale toto ma fakt zaskočilo úplne. Ona stačí, ďakujem pekne, papa, držíme palce.